milé prvopríjmajúce deti, milí rodičia, krstní rodičia, starí rodičia, všetkých vás srdečne vítam v tomto Božom chráme. Zhromaždili sme sa na veľkej slávnosti, kedy prvýkrát týchto 28 detí príjme Pána Ježiša v sviatosti oltárnej. Som to tu v kostole spomínal, pred 2 mesiacmi v mojej bývalej farnosti som pochovával 12-ročného bývalého ministranta Samka Rika, ktorý zomrel na skrytú srdcovú vadu. A keď on bol pred 3 rokmi na prvom svetom príjmaní na spoveď, to mi tak prišlo včera na mysel a som sa pýtal aj niektorých z našich detí, tak som sa opýtal po svätej spovedi: Samko, tešíš sa na zajtra? On mi vtedy tak povedal: duchovný, veľmi sa teším, lebo prvýkrát sa tak osobne stretnem s Pánom Ježišom, príjmem ho v Eucharistii. Je to veľká udalosť, keď sa my, ľudia, nielen deti, ale aj ostatní dospelí ľudia, stretáme so živým Bohom a preto sme sa tu dnes zišli. Túto svätú omšu obetujem za prvopríjmajúce deti. Chcem poprosiť aj vás, aby ste pri tejto svätej omši sa za ne modlili, aby boli dobré, poslušné a aby milovali Pána Ježiša. Spýtujme si svedomie vo chvíľke ticha, aby sme mohli s čistým srdcom prijať Pána Ježiša v Eucharistii. Vyznávam všemohúcemu Bohu, milá bratia a sestry, že som rád zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pánu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Panie, zmiluj sa.
za každé dobro prosíme ťa, osvecuj náš rozum, aby sme poznali, čo je správne a posilňuj našu vôľu, aby sme podľa toho aj konali. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Genesis. Keď človek jedol zo stromu, zavolal ho Pán Boh a povedal mu: Kde si? On odpovedal: Počul som tvoj hlas v záhrade, naľakal som sa, pretože som nahý a skryl som sa. Opýtal sa ho: Kto ťa upozornil, že si nahý, ak si nejedol zo stromu, z ktorého som ti jesť zakázal? Človek odpovedal: Žena, ktorú si mi dal za spoločníčku, dala mi zo stromu a jedol som. Pán Boh povedal žene: Čo si to urobila? Žena odpovedala: Had ma naviedol a jedla som. Tu povedal Pán Boh hadovi: Pretože si to urobil, prekliatý budeš medzi všetkými krotkými a divými zvieratami. Po bruchu sa budeš plaziť a prach hltať po všetky dni svojho života. Nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšliape hlavu a ty mu zraníš petu. Počuli sme Božie slovo. Vykúpi Izraela z
Čítanie z 2. listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, pretože máme toho istého ducha viery, ako je napísané. Uveril som a preto som povedal. Aj my veríme a preto hovoríme. Veď vieme, že ten, čo vzkriesil Pána Ježiša, s Ježišom vzkriesi aj nás a postaví nás s vami. A to všetko pre vás, aby hojnosť milosti prostredníctvom mnohých rozmnožila vzdávanie vďaky na Božiu slávu. Preto neochabujeme. A hoci náš vonkajší človek chradne, náš vnútorný sa zo dňa na deň obnovuje. Veď naše terajšie ľahké súženie prinesie nám nesmierne veľkú váhu večnej slávy, ak nehľadíme na to, čo je viditeľné, ale na to, čo je neviditeľné. Lebo viditeľné je do času, ale neviditeľné je na veky. Veď vieme, že keď sa tento stánok, náš pozemský dom, rozpadne, máme od Boha príbytok, nie rukou zhotovený, ale večný dom v nebi. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. A tak každý, kto počúva tieto moje slová, uskutočňuje. Podobá sa múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa vichrica a oborili sa na ten dom, ale dom sa nezrútil, lebo mal základy na skale. A každý, kto tieto moje slová počúva, ale ich neuskutočňuje, podobá sa hlúpemu mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa vichrica, oborili sa na ten dom a dom sa zrutil. Zostalo z neho veľké rumovisko. Keď Ježiš skončil tieto reči, zástupy žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, čo má moc a nie ako učeníci. Počuli sme slovo Pánovo. Sľúbil som vám nejaké prekvapenia dneska, jedno bude teraz a ja si sadnem, dobre? Môžem si sadnúť, Jurko? Nepraskne lopta? Nie? Keď taký starý, skoro 60-ročný kňaz sadne na tú loptu. Čo to je za lopta? Tobias, poznáš tú loptu? Fidlopta, dobre sa na nej sedí aj pri počítači. Tak som vám sľúbil prekvapenia, nie? Sľúbil som. Sľuby sa majú splniť, tak jedno prekvapenie bude teraz a jedno bude na konci svätej omše.
keď ste prišli, niektorí ste už boli tu v kostole, kto si z vás všimol, že tu v kostole, dievčatá, síce sú tam na pravej strane, ale kto si z vás všimol, že je tu dneska v kostole niečo, čo tu nezvykne byť? Čo? Dohodnime sa tak, ako keď sme mali stretnutia, že ten, kto vie, sa hlási, dobre? A tento, kto nevie, sa tiež hlási, nie, Dominik? Sme sa tak učili, som vám hovoril, že pani učiteľka ma v škole učila, lebo toho vyvolám, kto sa nebude hlásiť. Hej? Čo si všimla, Kamilka? Čo tu je v kostole, čo tu nezvykne byť? Ste chodili na stretnutia, čo si všimla? Nerozumiem, musíš vieš, zabudol som si strojček. Mašle, výzdoba je iná, čo? Miško? Čo si všimol? Športovacie veci, aké športovacie veci? Budeme športovať? Čo myslíte? Cvičiť budeme? No, budem vás testovať. Aj športovci najprv majú tréningy a potom majú testy. Tu by vám potvrdil brat Marcel, ktorý trénuje budúcich hokejistov. Tento tu vpredu, dievčatá. Takže aj ja vás budem testovať teraz. No, máme tu fidloptu, potom čo tu máme ešte? Emily. Bicykel, stacionárny bicykel sa to volá. No, bolo obdobie, keď som na ňom bicykloval, teraz už na ňom len vešiam košele. To je taký výborný vešiak na košele. No, čo ešte tam máme? Choď zobrať, Jurko, niečo z tých vecí, čo sú na zemi a ukáž ostatným opatrne. Čo to je? Ukáž ostatným. Čínky máme. Skús, či dvihneš. Á, dobre, silný si, dobre. Čínky. No ešte tu máme niečo. Janik, ty si športovec, budúci hokejista. Čo tam je? Poď ukázať dievčatám. Za chvíľu vám poviem, prečo som tieto veci doniesol. No, na cvičenie. No, na cvičenie. Poznáte to? Kto pozná? Jurko, poznáš to? No, tak buď sa to ťahá, dá sa to na nohu, nie? Už som zabudol. A cvičí sa. Dobre, Janik, môžeš si sadnúť. No, tak som doniesol takú športovú výbavu. Čo myslíte, prečo som doniesol takú športovú výbavu? Nínka, čo budeme robiť? Nevieš? Budete cvičiť. Čo? Nie, srandujem. No, kde a kto používa túto športovú výbavu? No, športovci, prečo ju používajú? Nielen športovci. Kto z vás má doma stacionárny bicykel, alebo čínky, alebo čo ja viem, niečo iné? Čínky? Aj cvičíš s čínkami? Málo? No? Kto ešte? Katka. Čo máte? Bežiaci pás máte. Bežiaci pás. Dobre. Čínky. Dobre. Takže niektorí tie predmety, to športové načinie poznáte, niektorí ho aj používate. A čo myslíte, prečo ľudia športujú, prečo ľudia cvičia? Karinka, máte, či Simonka, máte v škole telesnú? Máš rada telesnú? Ty máš čo najradšej? Informatiku? Predstavte si, že keď sme mali jedno z prvé stretnutie s detí a som sa ich pýtal, že ktorý predmet je váš najobľúbenejší, väčšina detí povedala, že informatiku. A keď videli môj smiešný starý tlačítkový mobil, nie? Tak si povedali, no, táto je starý mobil. No dobre, prečo ľudia používajú, alebo cvičia a používajú také náradie? Kto má rád telesnú? Natálka, prečo ľudia to používajú? Schudlí napríklad niekto, hej? Schudlí, potom, prečo? Výborne, to slovo som chcel počuť, aby mali kondíciu, aby mali silu, aby vládali. Potom ešte prečo?
Edko, čo si ty myslíš? Hoci čo môžeš povedať, aj zle môžeš povedať, ale dačo povedz. Prečo ľudia cvičia? U vás doma cvičí niekto? Mámka cvičí, chodí behať? Behať nie? Cvičí, hej? Cvičí, no. No tak prečo napríklad ešte ľudia cvičia? Prečo, Jurko? No tak kto je to, aby neboli tuční, keď je niekto, aby mali dobrú postavu, ale potom je ešte jeden dôvod. 26. maja sme mali odpustovú slávnosť a bol tu taký pán farár, ktorý má vážne chorú chrbticu, už 3-krát bol operovaný a predstavte si, on, či sa mu chce, či sa mu nechce, on musí každý deň cvičiť. Ráno, keď vstane, umie sa a musí pol hodiny cvičiť. No, namáhavé, nie? No, dobre, takže z rôznych dôvodov ľudia, kto u vás, ešte to sa opýtam, môžete kľudne pomcnúť, nepovedia vám nič, kto u vás doma, ocko alebo mamka cvičí? Dvihneme vyššie ruky. Ninka, nie? No, dievčatá. Chodia čo? Behať, plávať, bicyklovať. No, všetci traja chodíte. Dobre, všetci traja chodíte. Dobre, u vás mamka s ockom chodí, hej? Mamka s ockom. Mamka chodí aj do posilovne, nie? No, mamka chodí aj do posilovne. No, čiže tých dôvodov, prečo ľudia cvičia, sa hýbu, je veľa, ale jeden z tých dôvodov je preto, aby ľudia mali kondíciu, aby mali silu, aby vládali. Jak môžeme zistiť, Tobias, že či niekto má silu veľkú alebo malú? Jak môžeme zistiť? Tvoj ocko má veľkú silu. Hej? Prečo si myslíš? Odnesie 2 mechy zemiakov na jednom ramene a na druhom ramene. Si nevidel si ho. No ale má. Hovorí, že má silu. Janik, tvoj ocko má silu. Trochu? Kto má väčšiu silu? Mamka má väčšiu silu, čo? Ocko. No, kto má ešte u vás väčšiu silu? Mamka alebo ocko? Ako to môžeme zistiť? Emily, povedz. Kto má silu? Ocko má silu? Hej, no povedz nám, prečo si to myslíš, že má silu? Čo? Máte záhradu a rýľuje, hnojí, okopuje, všetko? Hej? Pomáha. No, tak jasné, že Jurko nemá takú silu, jak jeho ocko, a ocko Jurko nemá takú silu, ako jeho detko. Ako by sme mohli zistiť teraz tu, že či má niekto veľkú silu, alebo nemá veľkú silu? Čo si myslíte? Buď taký dobrý, dones tú stolík aj 2 taburetky. Ideme teraz zistiť, že či má niekto veľkú silu, alebo nemá veľkú silu. Jak by sme mohli zistiť? No čo si myslíte? Váš pán farár, ako sa volá váš pán farár? Ela. Jak sa volá pán farár na Pereši? Eugen Jurkovič, lebo už sa mi stalo aj v tejto skupine, že keď som sa pýtal, ako sa volá pán farár, tak Bernard Bober. Hej, nevadí. No tu daj druhú taburetku. Teraz sa zahráme takú hru, za chvíľu pochopíte, že prečo. Chcem vám niečo vysvetliť dnes. Hej, v takých provizorných podmienkach, že zistíme, či váš pán farár má silu, akú silu, alebo či niekto, a ja poprosím brata Rada, ktorého najdlhšie poznám, ešte zo Sečovej z 33 rokov, dajte si dole, nemusíte kľakať predo mnou, sako dajte dole. Ideme zistiť, poďte, že by vás všetci videli. Dobre sa popozerajte, teraz si tipnite, kto má väčšiu silu? Rádo, no má brúcho väčšie, a ja, no, ja som teraz chudol, ale kto má väčšiu silu? Rádo má väčšiu silu? Prečo si myslíš?
No, dobre. Kto si myslí, že má brat Rado väčšiu silu, dvihne ruku. Všetci si myslíte, že on má väčšiu silu, jak váš pán farár. No, a kto si myslí, že ja mám väčšiu silu ako Rado? No dobre, teraz si to vyskúšame, potom vám vysvetlím, že prečo, že kto má väčšiu silu. Isté, že to nie je jediný a dokonalý spôsob, ale ideme zrobiť jednu vec. Poď, budeš držať mikrofón. Viete, čo vás čaká? Hej, musím povedať, čo bude? Čo bude? Páka bude, presne tak, bude páka. Ja som dopredu pripravoval na to brata Rada a som mu vravel, aby sa nebal, že nebudem mu skúšať katechizmus, ale nepovedal som. No, ale tak ako. Ideme sa pretlačať v ruke, s rukou. Kto má väčšiu silu? Vy si všetci myslíte, nikto z vás mi neverí, to som veľmi smutný. Že, verí mi brat Rado, čiže čo na to? Ideme sa vyskúšať pretlačať. Dobre? No, vyskúšame. Za chvíľu vám poviem, prečo to som vymyslel a prečo to robím. No dobre. Tak si sa no. Sú to také provizorné podmienky, čo sa. No. To nás odštartuje. No, ešte vysvetlíme si. Ten vyhráva, kto pretláči ruku toho druhého na druhú stranu. Dobre? Dobre, tak povedz. No. Ujo alebo brat Rado. A ja vám dnes chcem povedať, že okrem tej fyzickej sily existuje ešte jedna sila, ktorú tiež môžeme získať, alebo môžeme mať. Najprv vám poviem taký príbeh z Biblie, dobre? A potom vám poviem, ešte musím povedať, včera, keď som bol u svojej 84-ročnej mamky, som vám vravel, že mám ešte mamku, tak som si spomenul, som rozmýšľal nad tým, možno, že aj rodičia, keby teraz tak zalovili v pamäti, že keď som bol ja na prvom svetom príjmaní, že čo si pamätám z prvého svätého príjmania, tak vám poviem takú zaujímavú vec. Ja som bol, nepamätám si, aký som mal oblek, nepamätám si, aké bolo počasie, ale pamätám si, že som bol na prvé sväté príjmanie v kostole Dominikánov, tam nás bolo okolo 100, pripravovala nás taká reholná sestra Mechtilda na svätom príjmaní. A pamätám si na príjmanie aj preto, lebo mám fotky z prvého svätého príjmania a mám aj taký pamätný obrázok. A viete, kedy to bolo? Dávno to bolo, ja som to spočítal. Pred 40 vy dneska príjmete prvýkrát Pána Ježiša. A ja som Pána Ježiša prvýkrát a odvtedy veľakrát prijal pred 46 rokmi. Vy ste neboli ešte na svete? Či už si bol Matúš na svete? Nie, nebol, ste bol kýveč na zľavu.
Ani vaši rodičia mnohí neboli na svete. Hej? A vtedy, keď sme išli na sveté príjmanie, tak nám taký starý pán farár, nielen mne, ale všetkým deťom dal takú rádu a keď som tak rástol, zistil som, že to bola výborná rada. Dávame pozor. Poviem vám taký krátky príbeh. Možno, že ho poznáte. Poznáte príbeh zo Starého zákona o Davidovi a Goliášovi? Počul niekto tento príbeh? Kto? O čo tam išlo? Čo? No? No. Dobre, pomôžem ti. Dávid bol bojovník, veľký, taký dvojmetrový skoro. On pochádzal z takého národa, z Filištínci. Oni neverili v Pána Boha a boli veľmi zlí. A on bol vojak, veľmi silný, mal brnenie, kopiu. No a oni raz napadli iný národ, tí Filištínci, Izraelitov, a vtedy sa rozhodli, a tí Izraeliti verili v Pána Boha, a vtedy sa rozhodli, že nebudú bojovať tie dve armády medzi sebou, ale Goliáš prišiel s takým nápadom, že on bude bojovať za Filištíncov a tí Izraeliti nech vyberú jedného bojovníka, ktorý bude bojovať s ním. A ten, ktorý z tých bojovníkov vyhrá, tak tá armáda vyhrala. Tak ako Jurko povedal správne, Goliáš bol velikánsky dvojmetrový chlap a prišiel taký malý chlapec, on bol pastier, volal sa Dávid a on povedal, že on pôjde bojovať s tým veľkým Goliášom. Čo myslíte? Predbehnem. Jak dopadol ten boj? Maxik. No tak si tipni, jak dopadla. Bielu zastavu Davidov otec Dominik. Hovorí, že Dávid vyhral. No, povedal správne. Stala sa taká vec, predstavte si, že napriek tomu, že ten Dávid bol malý chlapec, on pásol stádo, on zvíťazil nad tým veľkým bojovníkom. A viete, prečo zvíťazil? Čo myslíte? No, Karinka, čo myslíš? Jak je to možné, že taký malý chlapec zvíťazil? Výborne, super odpoveď. Máš u mňa veľkú čokoládu. Viete prečo? Všetci sa báli a odhovárali Davida, aby nešiel bojovať s Goliášom, lebo není šanca, že by vyhral. A vtedy ten malý David povedal, ale ja sa nebojím toho veľkého bojovníka, lebo ja verím, že mne Pán Boh, hoci som malý, pomôže, lebo ja v Neho verím a ja sa k Nemu modlím. A skutočne vyhral ten malý Dávid nad tým veľkým Goliášom. Čo tým chcem povedať? Už končím. Ešte som v limite? Hej. Čo tým chcem povedať? Možno vám to bude, rodičia vám to vysvetlia. Aj vy v živote, keď budete väčší, teraz nemáte pomaly žiadne starosti, okrem toho, že musíte chodiť do školy a učiť sa. Ale aj vy v živote stretnete takých Goliášov. Nemyslím teraz, že len veľkých ľudí, ale prídu nejaké problémy, ťažkosti rôzne, vaši rodičia, aj starí rodičia by vám porozprávali, s čím všetky museli v živote zapasiť. A vy tie problémy a ťažkosti zvládnete vtedy, keď budete veriť v Pána Boha. Viete, čo mi povedal pán farár, keď som išiel ja na prvé sveté príjmanie? On mi povedal jednu vec. Vtedy som tomu nerozumel a potom mi to častokrát opakoval. Ale on mi povedal, Eugen, nezabudni na Pána Boha, modli sa, choď do kostola, pristupuj k svetému príjmaniu a Pán Boh ti v živote vždy pomôže. A to sa veľakrát splnilo. Čiže ak chceme byť duchovne silní, čo musíme urobiť? Miško, povedz nám na záver. Alebo čo by sme mali? Čo vás chcem poprosiť? Na čo by sme nemali zabudnúť?
Presne tak. Nemali by sme zabudnúť na Pána Boha. Čiže okrem tej fyzickej sily je aj duchovná sila. A tú duchovnú silu získame u nebeského Otca. Tak ja vás všetkých veľmi pekne prosím, tak ako mňa pred 46 rokmi, aby ste nezabudli na Pána Boha, na Pána Ježiša. Teda nezabudli na modlitbu, kostol a na sväté príjmanie. Amen. Postavíme sa. Ak by si, troška to chcem odľahčiť, niekto z rodičov chcel požičať stacionárny bicykel alebo fidlottu, požičiam ju rád, momentálne ju nepotrebujem. Teraz budeme pokračovať ďalej v našej slávnosti. Milé deti, pred mnohými rokmi, keď vás vaši rodičia priniesli do kostola na krst, oni za vás vtedy zložili krstné sľuby. Teraz vy, pred tým, ako príjmete Pána Ježiša, si obnovíte svoje krstné sľuby. Milé deti, teraz si pripomeňte, že aj vy sami ste boli pred rokmi pokrstení, zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru v Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Všetkých jeho skutkov? Zriekam. Všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemovúceho, Stvoriteľa neba aj zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stál z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Bratia a sestry, pri dnešnej slávnosti prosme Pána Ježiša za tieto prvopríjmajúce deti i za všetky deti na svete. Pane Ježišu, odmeň a požehnaj všetkých kňazov, ktorí sa starajú o duchovný život detí, aby s radosťou slávili sväté tajomstvá. Žehnaj našu vlast a chráň ju od každého zla, aby sme žili v pokoji a bratskej láske. Posilňuj svoj ľud chlebom z neba, aby sa zveľaďovala v láske k Tebe. Pozbuď rodičov i krstných rodičov, aby svoje deti viedli k Tebe a boli prvými učiteľmi a svedkami viery. Žehnaj všetky deti na svete a pomáhaj im,
aby sa mohli stretnúť s Tebou. Zachovaj vo svojej láske a milosti deti, ktoré dnes prvý raz príjmajú Tvoje telo a krv, aby žili v radosti, ktorú im nik nevezme. Žehnaj našich starých rodičov, krstných rodičov a našich súrodencov a daj, aby sme sa raz všetci mohli spoločne radovať v nebi. Láskavý Ježišu, bohato odmen našim rodičom, že sa o nás od malička dlegobetovo starali a daj, aby bolo v našich rodinách stále viac lásky a vzájomného porozumenia. Aby sa v našich rodinách ujal nábožný zvyk a pravidelne a spoločne sa modliť, prosme Pána. Aby sme pod ochranou Panny Márie premáhali z vody diabla a úplne sa zriekli jeho skutkov, prosme Pána. Pane Ježišu, Ty si povedal, nechajte deti prichádzať ku mne. Prosíme ťa za tieto nevinné deti, prived ich k svojmu srdcu a vštep do nich trvalú lásku k Tebe, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.
svojho syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Ježiš môj, pred tvojou stojím obetom, nechal si slávu, zomrieť si šiel. Mnohokrát ja žasnem, ako máš ma rád, a stojím tu dnes ešte raz. A stojím tu dnes ešte raz. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený, lásko, srdce zlomené mám. Znova ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Najvyšší si teraz Ježiš na nebi, nebeský vládca, raz budem tam stáť. Teraz však ja žasnem, ako máš ma ráda, chválu ti vzdám ešte raz. A chválu ti vzdám ešte raz. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený, lásko, srdce zlomené mám. Znova ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený, lásko, srdce zlomené mám. Znova ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa mu aj vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, milostivo zliadni na našu službu, aby sa ti naša obeta páčila a v nás rozmnožovala lásku skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo od Teba pochádzajú všetky živly sveta a pravidelné premeny času. Človeka si stvoril na svoj obraz, podriadil si mu divy sveta, aby v Tvojom mene vládol nad všetkým tvorstvom a nadchnutý krásou Tvojho diela ustavične ťa chválil skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto ťa aj my so všetkými anielmi chválime a radostne vyznávame. Svätý, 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 Pán od všetkých svetov, nebesú nebesia i zem, Tvojej slávy, ostáva na výsostniach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom.
Preto ťa prosíme, posväť tieto dary prosím svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieba, vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Pane, keď jeme tento chlieb a pijeme z tohto kalicha, zvestujeme Tvoju smrť, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednom Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske. V jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Bernardom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. V spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi, ani my aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou.
ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Kráľovstvo. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Ján Pavol II, Svätý Otec, pri jednej príležitosti povedal, keď je Boh na prvom mieste, všetko je na správnom mieste. Pane Ježišu, Ty si môj Boh a Pán. Ty si môj Spasiteľ a Vykupiteľ. Ty si môj najlepší priateľ. Verím, že si prítomný vo sviatosti oltárnej ako Boh a človek. Verím, že si skrytý v nebeskom chlebe a chceš byť pokrmom mojej duše. Milujem ťa z celého srdca a veľmi túžim po Tebe. Príď, Pane Ježišu, posväť mi dušu i telo a ochraňuj ma, aby som mohol byť s Tebou šťastný na veky. Amen. Holy
Dobrý Ježišu, ďakujem Ti, že si prišiel ku mne. Kláňam sa Ti a milujem ťa. Kláňam sa Ti spolu s mojím anielom strážnym i so všetkým anielmi a svätými. Aký som šťastný. Ty si môj a ja som Tvoj. Ty si vo mne a ja v Tebe. Pomáhaj mi, aby som sa vždy viac a viac podobal Tebe. Aby som ťa vždy viac a viac miloval a kvôli Tebe, aby som miloval všetkých svojich blížnych a dobre robil každému. Daj, aby som veľmi miloval Tvoju i moju nebeskú Matku Máriu. Zachovaj ma vo svojej láske a milosti. Požehnaj ma a požehnaj i mojich rodičov i všetkých mojich drahých. Amen. Postavíme sa. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, nech nás Tvoja uzdravujúca moc dobrotivo oslobodzuje od zlých žiadostí a privedie k pravému dobru skrze Krista nášho Pána. Nech sa páči, na chvíľočku môžete si sadnúť pred záverečným požehnaním. Krátke oznámy. Sväté omše tento týždeň v pondelok, útorok, stredu, v piatok o 18. hodine tu na Pereši. Na budúcu nedeľu svätá omša bude o 7:30, keď sa dožijeme, a o 10:30 hodine. Na budúcu nedeľu bude zbierka na kostol, zbierka na novú krstiteľnicu a renováciu vnútorných dverí v kostole. Vopred Pán Boh zaplať za vaše milodary. Tak na záver tejto slávnosti ešte sa vám prihovoria deti, nám prihovoria deti. Drahí duchovní otcovia, s veľkou vďačnosťou vám chceme poďakovať za to, že ste prijali naše pozvanie a prišli na túto slávnosť prvého svätého príjmania. Sme vďační za vaše povzbudivé slová a za to, že ste s nami zdieľali tento výnimočný okamih, kedy sme prvýkrát prijali Pána Ježiša. Aj vy, náš duchovný otec, príjmite dnes od nás úprimné poďakovanie za vašu trpezlivosť, obetavosť a lásku, s akou ste nás
na sviatosť zmierenia a prvé prijatie Ježiša pripravovali. Na stretnutia s vami, pri ktorých ste nám vysvetľovali Božie pravdy a stále pripomínali milosrdenstvo a lásku nášho nebeského Otca, nikdy nezabudneme. A bude nás to sprevádzať v myšlienkach celý život. Aj keď sa nám nie vždy bude dariť kráčať po správnej ceste, vždy si spomenieme na to, čo ste nám vštepovali do srdc. Ježišovu lásku a priateľstvo. Za tento krásny dar vám ďakujeme a s Ježišom žiť vám sľubujeme. Nech vám dá Pán Boh veľa zdravíčka a ochraňuje vás Božia mamička. Aj vám ďakujeme, rodičia, za lásku vašej statosti, že ste nás učili modlitbe, zbožnosti, dali nám kús lásky, hier, detských radostí, že ste nás priviedli k najkrajšej sviatosti. Vďaka aj vám, krstní a starí rodičia, za to, že ste nám do srdca zasiali zlato, viery a čistoty, nádeje a lásky, skromnosti nevinnej, bosk dali nám lásky. Vážený náš pán farár Eugen, veľmi pekne vám chceme v mene rodičov poďakovať za dnešný deň. Vieme, že dnešok je len čerešnička na torte, ale máme za sebou 9 mesiacov príprav. Máme za sebou stretnutia, ktoré ste ozvláštňoval svojím spôsobom, svojou pridanou hodnotou, vďaka čomu si myslím, že to bude ešte dlho rezonovať v našich deťoch. V mene rodičov vám za to chcem úprimne poďakovať za vašu obetavosť, naozaj za to, že ste to, podľa mňa tí deti to museli cítiť, tú vašu lásku, ten váš prístup, tú vašu obetavú prípravu naozaj na každé stretnutie a my si to veľmi vážime. Príjmite túto drobnosť od nás. Ďakujeme aj vám, duchovný oče, že ste prišiel pomôcť aj so včerajšou spoveďou, aj dnes pri tejto slavnosti. Veľká vďaka. Je to skvelé, že náš pán farár má vždy niekoho na blízku, na koho sa môže obrátiť. Veľká vďaka za to. Ďalej by som chcel poďakovať Janke Sabolovej s rodinou za to, že nám pomohli so všetkým. Veľká vďaka. Ďakujeme aj pánovi kantorovi, pánovi Kočišovi. Veľká vďaka, že ste tu dnes s nami bol. Chcel by som poďakovať aj celému kolektívu rodičov, ktorí každý svojou troškou prispeli k tomu, aby dnešná oslava dopadla tak, ako dopadla, čiže na výbornú. Ďakujem vám všetkým. Teraz po záverečnom požehnaní niekoľko organizačných pokynov. Deti zaspievajú pesničku. Ostaneme tu na mieste, pofotíme sa a potom bude prekvapko. Každý odo mňa niečo na pamiatku dostanete. Dobre? Najprv dievčatá a potom chlapci. No, myslím, že zvládli ste to na jedničku a myslím, že si zaslúžite od nás, od ostatných, vy všetci jeden veľký potlesk. Ešte aby som nezabudol, alebo teraz pred požehnaním, dôležitá vec, každý jeden z vás teraz dostane od
našej sestry Janku Ružičku, pôjde ku svojej mamke a ockovi a sa im pekne poďakuje, lebo keby ich nebolo, ani vás by nebolo. Dobre? Karinka, ku mamke a ku ockovi a pusu peknú. Dobre? Choďte, Emka. Hľadajte mamku, ocka. Pekne sa poďakovať mamke, ockovi. Lebo aj ich veľký deň to je. Matúš, ku mamke. Ešte si sadnite, Maxík, na chvíľočku. A ja sa chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí pomáhali pri tejto slávnosti, pri tejto príprave. Nechcem byť sentimentálny, teraz sa chcem prihovoriť ku vám, milí rodičia, a myslím to tak úprimne vážne, že ja viem, že vy to viete, a možno to bude dobré, keď vám to ja poviem, že máte za čo ďakovať Pánu Bohu. Máte krásne, skvelé, úžasné deti. Ja som sa vždy tešil, nechcem povedať, že tu nemám iné radosti v tejto farnosti, ale na stretnutie s ním a pre mňa to bolo obohatením a neviem, ktorý svätý povedal, že vám Pán Boh zveril obrovský poklad, obrovské bohatstvo a je na vás, aby to bohatstvo niekto vám neukradol. Takže chcem vám z úprimného srdca poďakovať. Pre mňa to bola aj radosť, niekedy to bolo náročné, ale som sa veľmi rád stretával s vašimi deťmi. No a za tých 33 rokov tých prvopríjmajúcich detí bolo už veľmi veľa, ale dneska vy, 26, sa začlenujete do jednej takej veľkej rodiny prvopríjmajúcich detí, za ktoré sa každý deň bude modliť, aby sa vám v živote darilo. Takže teraz na záver dám požehnanie, deti zaspievajú pesničku a prajem vám pekný pohodový deň, dobre sa zabavte, najedzte, oslávte tento sviatočný deň. A ešte poslednú vec poviem, mi to prišlo teraz na rozum, že keď som bol v Širokom, tak v pondelok po prvom svetom príjmaní som prišiel do školy a pýtam sa deti, no čo, jak dopadlo? V kostolíku sa vám páčilo, hej, darčeky ste dostali, hej, aj toto, viete, isté, že patrí to k tomu. Prišiel jeden taký ministrant, môj líblik, a prišiel za mnou, či veríte, či nie, a sa ma pýta, oče duchovný, kedy bude birmovka? A hovorím, že prečo, Miško? Som dostal 300 eur a hoďský cieľ. Chcem pripomenúť tú dôležitú vec, aby to nebolo len o tých hmotných veciach. To duchovné je dôležité. Takže príjmite na záver požehnanie. Pán s vami, na príhovor 7 bolestnej Panny Márie, svätého Cyrila a Metoda, svätej Faustíny, svätého Jana Pavla II, svätej Teresky Ježiškovej, svätého Patra Pia, vašich nebeských patronov, nech vás, vaše rodiny, vaše deti v ďalšom živote žehná, vedie, opatruje a posilňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji. Alebo nový pozdrav, buďte dobrí, aby som nebol na svete sám. Aleluja, odpoveď je, budeme sa snažiť. Aleluja, aleluja. Rodičia si môžu sadnúť teraz ešte. Srdci svojom, kde?
cítiť vo spolupráci s vierou.